Toto síce nie je oficiálny začiatok tohto videa, ale každý rok to robím tak, že keď robím takýto vlog, tak na začiatku balím darčeky. Tento rok si ukážeme iba haul, čo som kúpila ľuďom, pretože je to strašne zdĺhavý proces po každé. Ukážem vám, čo som kúpila svojim najbližším a potom vám to ukážem už, ako to vyzerá zabalené. Začnem darčekom pre Vaki, pretože ho mám tu na vrchu. Vaki miluje kuromi. To je jedna vec, ktorú o nej možno viete, možno nie. Miluje kuromi a tak som si dovolila poradiť jej rovno dve kuromi veci. Prvá je takéto pyžamko. Má to takto spodný diel, potom to má vrchný diel, krátke tričko. Všade je kuromi. Druhá vec, to je tak zlaté, pozrite sa na to. To sú normálne náušničky s kuromi. Je to strašne zlatúnke. Takže toto je druhá vec, ktorú som jej kúpila. Fakt zlaté. Ďalšia vec. Pre môjho brata, minulý rok som videla, že som mu kúpila sluchatka, tento rok sú zničené. Takže som mu kúpila ďalšie, není ich málo však. Takže takto. To sú sluchatka, ktoré som kúpila môjmu bratovi. Každý rok kupujem niečo pre moje dve sesternice, no a tento rok som si povedala, takže potrebujem kúpiť niečo čilíkové, takže kúpila som takéto diamantové malby, ktoré si môžete vlastne vyzdobiť. Jedna má dobrá takéto kvetinky a druhá má takýchto vtáčikov na sebe. A ďalšia vec, pre moju maminu som kúpila takúto darčekovú kartu do Intersportu. Tak toto vyzerá, je teda na 30 € a sem môžem dať čo dopísať aj dokonca. Pre môjho otca neviem, či môžem dávať, podľa mňa nemôžem dávať alkohol na YouTube, ale každopádne pre môjho otca, keďže robím v bare, tak som ho kúpila sadu takých pív. Pre istotu to sem nedám, nepotrebujem, aby mi zmazali video, takže to potom tiež budem nejako ozdobovať. Teraz sa vrhajme na tú vec, ktorú s vami teraz aj spravím. Je to darček pre môjho priateľa. Kúpila som takúto krabičku. Kúpila som mu strašne veľa kinderkových vecí, keďže extrémne ľúbi kinderko. Takže to vysteliem proste kinder vecami tú krabičku, aby to vyzeralo dobre. Ďalšiu vec, čo som kúpila, tak je 25-eurová poukážka na akúkoľvek online platbu. Nech si dopreje nejaký ten pekný skinnik do Valorantu. Ďalšie dve veci sú handmade, ktoré som mu spravila. Každopádne prvá vec, ktorú vám tu takto ukážem, je tričko, ktoré som mu vyrobila. Tu napredu je vlastne takéto Včko a tu na zozadu som vlastne spravila taký pusinkový zadok. Ďalšia vec bol takýto vlastne rámik, vnútri je naša fotka. Je to extrémne zlaté. Poslednou vecou tak je takýto svetrík. Neviem, proste kočenka vystrašená, strašne sa mi to páčilo, takže to som mu proste, musela som to zobrať. Dobré ránko. To je gastronomický level. Takže Vaki rozbaledárek. To tiež tak jemno rozbaluješ. Áno, to nechcem úplne zničiť. Čo ti dáva? To je pyžamo? Áno, toto je pyžamko s kuromi. Kámo, ja nemám žiadne pyžamo, to je prvé pyžamo, čo mám. Tak budeš mať s kuromi. To je nádherné, ďakujem. Nic, ešte tam máš takú drobnosť, ešte malinkú drobnosť. Aby si mala full set, tak ja viem, že ty to budeš nosiť k niečomu proste. Ja s teba porazí, to je super. Prečo mi uši, všetko, cítim sa fajn. Čo si mrzneme aj. On povedal, že on tam nechce byť. Páď, drusi ho, poďme. On proste nechce. Idem čo skoro do sprchy, ale idem vám ešte ukázať predtým môj outfit, ktorý som vybrala na tento špecifický deň. Dám si na seba tento cute top. Takýto, tu sú takto kvetníky, takže toto je top, ktorý si dávam. A k tomu bude vlastne takéto sukne, to už nemám ako držať. Takže bude tento top, k tomu táto sukňa.
Ahojte, vítam vás pri poslednej časti tohto videa, v ktorej vám ukážem haul zo všetkého, čo som dostala na Vianoce. Ale začneme tým, čo som dostala u mňa doma, teda od mojej rodiny, hneď na štedrý deň. Tie veci, čo som vlastne dostala skôr, tak som ich potrebovala, takže tie vám ukážem hneď teraz. Ako prvú vec, čo som dostala už skôr, je táto kabelka, je to vlastne kolekcia Wednesday. Hrozne sa mi páčila, ja som predtým nosila do školy takú červenú. Tá sa mi nehodila k veľa outfitom, proste som mala červenú kabelku, ja som chcela nejakú čiernu. Tak mám túto a je to presne veľkosť, do ktorej sa mi vojde tablet. Mám tam dokonca aj nejaké súkromné veci, takže tak. Čiže túto kabelku nosím do školy. Ďalej som si kúpila nejaké oblečenie. Prvé sú takéto zelené gate. Aby k tomu niečo ladilo, tak som si taktiež poriadila takýto zelený svetrík. Ďalej takýto čierny svetrík s takými vlastne priehľadnými vecami. Má také vlastne vyšívanie. No a teraz veci, ktoré som dostala už neskôr, teda na štedrý večer, tak som dostala vlastne takúto kozmetickú sadu. Toto je vlastne maska, toto je krém na tvár a toto je balzam na pery. Also som dostala tieto šaty, ktoré som vôbec nečakala, že dostanem, lebo som si ich pozerala raz v obchode. Sú to vlastne takéto šaty, ktoré majú hore takú košielku a dole sú vlastne také čierne, majú opasok. Neskutočne sa mi páčia. Dobre, ďalšiu vec teda, čo som dostala od Vaky, tak som dostala takúto figurku Barbie. Potom som dostala takúto najviac cool čapicu s tematikou One Piece. Úplne milujem to anime, takže dám si ho na seba. Počkajte. Takto a bude to s vami odteraz bedývaný. U jednej babky som dostala iba peniažky a u druhej som dostala super sladkosti, peniažky, sladkosti sú zjedené. A dostala som takéto najviac coolové pyžamo s mačkou a taktiež tie gate mám už na sebe, to je k tomu, ale nosím ich takto samostatne, pretože tie gate sa mi sami o sebe hrozne páčia. Od môjho priateľa, aby som vám ukázala, tak som dostala vlastne takúto dekoráciu. Je to taká gulička a vnútri je taký stromček. Takže to mám na poličke vystavené. Je to hrozne krehké, ale takže veľký pozor si na to dávam. Ďalej som dostala takéhoto cute axolotla, všetko je to ladené do takej rúžovej témy. Ďalšiu vec som dostala takéto bomby do kúpela. Úplne nádherne voňajú, takže som úplne nadšená, že ich niekedy využijem. Hrozne veľa vecí do kúpela som dostala, takže pridávajú sa k nim aj tieto bomby do kúpela. Ďalej som dostala takéto Lego, ktoré som strašne chcela, proste to sú také tie kvetinky. A poslednú vec, to som vôbec nečakala, že dostanem od neho, to som absolútne, lebo ja som to len tak spomenula medzi rečou. Dostala som Springtrap tričko! Keď som to videla, tak som to predstavila s nejakým proste fitom a som si povedala, že to potrebujem a on mi to zohnal. Ďalej vám ukážem od môjho priateľa rodiny. Tam som dostala taktiež veci, ktoré som vôbec nečakala. Ja som fakt netušila, že niečo dostanem. Dostala som takúto sadu do kúpela, kde sú rôzne soli, olejčeky, sprchavé veci a tak. Čiže budem sa príjemne kúpať, keďže som dostala strašne veľa vecí, ako som už povedala na kúpanie. Ale som za to moc vďačná. Ďalej, z tohto som sa strašne potešila. Mám dve takéto paletky, to sú vlastne farby na tvár, alebo proste na telo, alebo čokoľvek. Keďže ja robím strašne veľa cosplayov, tak toto sa hrozne hodí. Hlavne keďže tu je biela a čierna, ktoré sú dve farby, ktoré sa nikdy nedajú zohnať. A sú na tejto paletke spolu s ostatnými. A to je taktiež biela a čierna. Ja som taká strašne rada, lebo ja som mala veľký problém hľadať tieto dve farby. Proste nikde ich nemali, všade boli vypredané. Ďalšou vecou, čo som dostala, bol takýto hrnček. K tomu išlo niečo takéto, len sa to oddelilo už samozrejme. Po vnútri sa nachádza takáto sada, s ktorou si môžete urobiť horúcu čokoládu, čo je úplne skvelé. A k tomu ešte bola táto najviac cute lyžička. To je proste lyžička a má na sebe takýto vianočný stromček. Ďalej som dostala takto masky na tvár, rôzne. Takže to som ešte úprimne neštudovala. Na to sa taktiež teším, to určite vyskúšam. Ďalej som dostala takúto cute sviečku. To vyzerá znútra, on to má ešte taký uzáverček na tom. Má tu úplne najviac pekné ornamenty. Takže z toho sa taktiež veľmi teším. Taktiež som dostala k tomu sladkosti, ale tie sladkosti už sa zjedli. Na posledné vec, čo som dostala, tak vlastne takýto primer je taký, není tekutý, ale je taký želatinový, čiže je úplne nová vec, to som ešte nevidela. Takže to taktiež veľmi rada otestujem. No a poslednú vec, čo som dostala od mojich sesterníc, tak je to znova takáto sadička na kúpeľ, sprchovací gel a lotion na telo a taktiež
bomba do kúpela. Nikdy v živote som nemala bomby do kúpela, teraz mám už 4. Takže budem musieť ich určite využiť. A posledná vec je takáto sviečečka. To mám taktiež od nich. A ona proste je taká zaujímavá v tom, že ona nemá proste normálny nôtik, ktorý sa zapaluje. Ale má tam takýto papierik zvláštny, to som ešte nevidela. Nejaký vianočný punč. Tak voní. Takže to som tiež strašne spokojná s tým. A to by aj bolo všetko, čo som dostala. Ja som strašne vďačná všetkým, ktorí proste tento rok na mňa nejakým spôsobom minuli peniažky alebo na mňa mysleli. Ja sa z toho hrozne teším, som úplne rada a ďakujem vám všetkým veľmi pekne. Taktiež vám všetkým ďakujem za pozrenie tohoto videa. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Pokiaľ áno, tak ho nezabudnite ohodnotiť lajkom alebo nejakým tým komentárom. Napíšte mi taktiež, čo ste vy dostali na Vianoce. Ja si to rada prečítam a taktiež vám ten komentár olajkujem. My sa už vidíme pri ďalšom videu, takže sa na vás teším a ahojte!